Vážené dámy, vážení páni, vážení novinári. Ja si myslím, že programové vyhlásenie Slovenskej republiky je príliš všeobecné. Program vlády sa podobá na volebný program, kde sa píše o problémoch, ale že ako to treba vyriešiť, tie sa už nedozvieme. V programe sa nedočítame viac téz, ktoré prisľúbili tieto strany v kampani svojim voličom. Napríklad otcovskú dovolenku, ktorí slúbili týždňovú otcovskú dovolenku, napríklad SDKU, a ani ročnú materskú dovolenku, ani dvojročné prázdniny mladých rodín pri splácaní úverov na bývanie. Ani to sa nedozvieme, či bude maximálna čakacia doba zdravotnej starostlivosti. Nevieme, či napríklad dostanú dôchodcovský dôchodok, ak manželstvo trvalo minimálne 25 rokov tí manželia, ktorí sa rozviedli. Nevieme, či sa bude uplatňovať pravidlo napríklad rovnaká mzda za rovnakú prácu. A nevieme ani to, či dôchodcovia dostanú tzv. 13. dôchodok. Strana Maďarskej koalície ale napriek tomu vníma pozitívne, že vláda chce zákonom chrániť druhý pilier dôchodkového sporenia, ale žiadame vládu, aby dbala na to, aby mladí ľudia si vyberali sami dôchodkové sporenie, čiže správcovské spoločnosti dôchodkového sporenia. Prepáčte. Totiž oni sporia na svoj dôchodok. Vláda chce vytvoriť pracovné miesta. Tiež nevieme, že ako. Chce zvyšovať nezamestnanosť, ale sú tu regióny, kde investori kvôli tomu neprídu, že nie je tam infraštruktúra. Treba vytvoriť infraštruktúru, bez toho nebudú investície a neprídu továrne, neprídu sem vytvoriť pracovné miesta firmy. Treba vytvoriť aj zvlášť pre romské obyvateľstvo nejaké pracovné miesta. Hovorila som s romskými aktivistami, oni hovorili, že asi im chýba motivácia, nie je finančná, ale taká, že oni si chcú vytvoriť, čiže majú vytvorenú svoju hierarchiu a podľa toho by asi mohli robiť podľa svojho životného štýlu. Hovorili, že keby boli vytvorené farmy, továrne, kde by mohli robiť oni sami, tak možno, že by s tým bolo vyriešené ich problémy. Rómsku problematiku treba vyriešiť s Rómami a nie bez nich. Ich problémy treba riešiť ako celospoločenský problém, nie ako sociálno-etnický problém. Vláda chce zmeniť aj zákonník práce, tiež nevieme zatiaľ, že ako, ani odvody nevieme presne, ako chcú zmeniť, alebo odvodové zaťaženie nevieme presne, ako, ale žiadame, aby to vytvorili so zamestnávateľmi a s odbormi. Treba sa dohodnúť na tripartite, ako zákon treba zmeniť, aby naozaj boli vytvorené potom pracovné miesta. Pozitívne vnímame v programe zavedenie minimálneho dôchodku a zavedenie e-pay karty. Pozitívne vnímame v zdravotníctve, v programovom vyhlásení týkajúce sa zdravotníctva, že chcú dbať na prevenciu, ale nevieme, že ako k tomu chcú motivovať. Čiže cieľ zasa je známe, ale nevieme, ako sa k tomu dostaneme. Vládnou prioritou je zdravotná starostlivosť pre každého, aby bola dostupná. Ale Všeobecná zdravotná poisťovňa Dôvera nepodpísalo s viacerými laboratóriami zmluvy, čím sa niektorí pacienti budú znevýhodnení, totiž možno aj 3-4 dní budú čakať na krvné výsledky, čo tiež nie je dobré. Je dobrým krokom, že vláda chce zaviesť elektronický systém. To by bolo dobré aj kvôli tomu, že je veľkou negatívou, že lekár predpíše účinné látky a nie lieky. Momentálne pacienti ešte nie sú takí múdri na to, aby si vedeli vyberať lieky. Účinné látky, keď napíše lekár a lekárni niekto poradí, buď si ten pacient vyberie to, čo je najlacnejšie, alebo to, čo lekárník povie,
a možno, že má nejaké účinné látky ten liek, na čo je alergický, alebo berie už nejaké také lieky, s čím by to bolo škodlivé a nie dobré pre pacienta.